Pozor! Skončili ste v tomto tábore, pretože ste banda vagabundov a spratkov. Ale dám vás do laty. Kto je idiot, nech dá ruku hore. Takže ty si idiot. Nie. Len mi vás bolo ľúto, keď ste udržal sám. Meno! Sibyl. Aký Sibyl? Čo ti penisom zuby vybil. Takže my tu máme vtipálka. Na zem! 200 klikov a za trest budeš umývať hajzle. Však ty počkaj. Dnes je vonku krásne. Ty si sa dúfam polepšil. Pán generál, nemohol som si nevšimnúť, koľko je tu dneska vtákov. Áno, vtáky sú majestátne stvorenia. Ach Bože, jak ja milujem vtáky. Veľké vtáky, malé vtáky. Niektoré vtáky si rád dávam aj do úst. Taký španielský vtáčik, ten je môj obľúbený. Raz mi jeden vták pristal na lehátku rovno na tvári. Niekedy si dokonca želám, aby ja som bol vtákom. Dneska sú ku mne všetci takí milí a usmievaví. Merča video pozdraví na Mafiános.sk.